Zdar Boh, priatelia, vítam vás u nového videjka. Mám chvíľku voľno, takže som vybehol trošku do kopcov na takú prieskumnú akciu. Teraz to už bude trošku o inom, pretože sa mi podarilo vybaviť si povolenie na vjazd motorovým vozidlom do lesa o rozlohe 45 km štvorcových, 4,5 tisíc hektárov. Na tomto území prebiehala rozsiahla banská činnosť, nebudem presne konkretizovať lokalitu, ale bude to fakt o niečom inom. Keďže sa budú dať pozrieť oveľa viacej miest, dostať sa na veľmi nedostupné miesta, keď sa objaví nejaké zaujímavé ústie na kopanie, tak samozrejme celá výbava na pešo to nie je možné, takže máme sa na čo tešiť. Takže nachádzam sa pred ústím, ktoré som si vytipoval a vyzerá úplne parádne. Keď teraz stojím na začiatku toho ústia, koľko možno 5-6 metrov má ústie, rovno je to zakončené, takže úplne ideálne. Vyzerá to fakt dobre. Počítam, že tu nebude vôbec veľa práce a tuto vlastne oproti na tej halde, tu si môžete všimnúť takéto základy. Takže pravdepodobne tu stál aj nejaký ten krámik, banický krámik. Krásne to vidno. Také pozostatky. Tu na pravdepodobne asi tiež. Vyzerá, že áno. Je odtiaľ aj krásny výhľad, takže paráda. Nie je na čo čakať a najbližšie voľno sa pustím do akcie. Zdar Boh, sme tu dneska druhý deň, prišiel mi na pomoc kamarát Braňo, takže za to som veľmi vďačný a ideme sa pustiť do tohto ústia. Toto ústie vyzerá proste nádejne a myslím, že sa dostaneme dnu. Držte palce a ideme na to. Takže podarilo sa nájsť schod. Paráda. Ideme sa tam pozrieť. Nakúkneme trošku. Voda. Hej. Až dole vidno. Aha. Je tam voda. Obrovská chodba, kamo. Ty pána beka. Hej. A ide ďalej. Aha. No, to je hlavné. Voda vyzerá, že bude po členky. Zletím dole. Zaprela. Vodička. Paráda.
Jak? Že stabilné steny sú. Hej. Pozri tam. Čo to je? Tam je také blato, také oranžové, vidíš tam vzadu? Hej, hej. Neviem, čo to je. Nasával? Aha. No to bude presne pod tou haldou. Jak som ti vravel, zhruba. Hej. Tak to vychádza. Ale tam aj dreva je. Možno sa bude dať prejsť, uvidíme. Dúfam, že hej. To hej. Hej. Reže. Aj mi reže. Vidíme. A to je hrádza, nie? To je hrádza urobená. Ty vole. Čú, sa to dám dozrieť. Akurát, ak sa to prevalilo cez tú hrádzu. Ty vole. A tam bude. To bude čapanie. A tam cípaš, že tam je aha. Až po tú hrádzu je voda. A to je závalok. To je čistý závalok. To je koniec. Ideme ešte skúsiť. Tu už ani nevidíš žiadno. Škoda, že sme nezobrali dačo frasa. No, tiečiš. Brodiaky, no. Nie, vyzerá, že nie. Nie. Niečo. No je to tam, to je odlupnuté všetko tam. Je tam taká väčšia komora, ale to je poodlupované. Hore, či nie? Či to je ono odlupnuté? Aha, hej, teraz vidím. Ide? Teraz vidím, že je to, nie. To je odlupnuté tam, toto čo je na zemi, tak to je zhora odlupnuté. Škoda, do frasa. A tú hrádzu, na čo tu tak zrobili, nie? Neviem. Zaujímavé. Z čoho to z dreva myslíš? A neviem, čo to je. Hej, to sú dreva, dosky. Sa pekne valí voda stanúť. Ale vyzerá to ešte stabilne. Hej? A tu sú dve také dosky. Dve, hej? Dve tak za sebou. Fú. Tu už ani nedám. Ty pána, to už sa zabára riadne. Ešte tu, hej. Ešte, jak tak. A už ďalej už nič. Hej. Hej, to čisto také. Taký il, no. Rozbahnený. Vôbec úplne. A je to zo stropu proste zosypané celé. Je tam, hej. Je tam, ale teraz ak pozerám to ťažko. To bude celé tam. Celé zavalené.